Takže dáme páni, vítam vás u ďalšieho dielu na hru Scarface World is Yours a tuto máme nového mazlíčka! Môj nový mazlíček, moje nové autíčko. A vo skrine som naexpil na novú úroveň, pretože sme potrebovali, aby sme mohli pokračovať v hlavných questoch. Čiže pôjdeme si zvýšiť úroveň reputáčky. A keďže tu býva vždycky nejaký telefonát, tak som to dal na video. Dosiaľ sme sedmičku, čo znamená predposledná úroveň. Severní pláže, poslední území. Jak mi nebude Miami tvé, môžeš zabezpečiť tvé zasobovací linie. Nice. I intend to add you to his list, you fucking persistent little monkey. Don't you fuck with me! On si myslí o sebe dosť. A kúpime si ešte zbrane. A kúpime si náboje. Kurník. Ja som tupec. No dobre, tak si to kúpim znova. Bohužiaľ, čo sa dá robiť. Čo som to akurát spravil teraz? Put that shit away, you fucking pussy. Čo som to teraz spravil? Ja som to kúpil... Hej, akože toto je nemožné. Chlape. No to je jedno, proste sa vidíme na tom novom území, len ja si tu musím zakúpiť nejakú novú zbraň. A? Dobre. Takže teraz to fungovalo, fajn. Dobre, takže sa tam... Teda, no nevidíme sa tam, pretože ešte nevieme kam. Imperium, územíčko. Nie, obchody. Angel Dust. Koblí Angel Dust, okej. Máme 31 mega, no už som mal 32 tam, ale máme 31 mega. A to znamená, že máme na všetky obchody v poslednom území, teda ak nebudeme ultra mega ultra sa za iné z prostosti. A máme na všetky obchody. Oh yeah, za chvíľu sme tu, s týmto autom to je sakriž rýchle. No, s týmto autom sme sakriž rýchlo na mieste. Wow, toto auto, wow. Je to v podstate formula, čiže akože logicky je to rýchle. Ale... Ty kráso. No dobre, koblišky. Koblišky Angel Dust. No tak udelajte mi to prosilího chlapka. I would love to make some serious money, but I cannot with all these fucking cops hanging around all the time demanding free donuts and coffee. Get them to leave. And maybe then we can come to some kind of arrangement, agreement, something. Está bien? Dobre. God, I love this job. Who took the last donut? LOL. LOL. Proste to vyriešil úplne easy. Easy peasy, lemon squeezy. Spol Joshi. Dobre, máme ich odlákať, čiže... Je asi trošku logické, že pôjdeme tady o to, že? No vlastne ono nás to aj vedie, pretože to niečo ako zábov. Nope, hoši. Žiadne také, hoši. Uni. Zakriž, hoši. Nerobíte.
Mi dobre moc. Lol. Nespomalu, však sa snažím. Oh. Lol, jak sa na nich ešte pozrel Tony. Isté, ale degeši. Dobre, takže sa vrátime späť, kúpime si obchod. A myslím si, že máme prvý biznis za nami. Ešte samozrejme stávajú, no tuto sú tuším 5 biznisov až v tom, tejto štvrti, čo som pozeral. Čiže je ich dosť. Ale... To je jedno proste. Toto diel by som chcel dať aspoň 3. Najlepšie 4, ak by vyšli. Čiže to by bolo mega. Ale toho sa samozrejme uvidí. Ak sme tady, ideme si odkúpiť náš obchod. Abo vlastne najprv dozdať ten quest. Cops are gone, man. Now maybe we can get down to business. Alright. Look. Pay off the mortgage on this place, and it's yours. I can't wait to start making some real money. Okay. Fajnové. Fajnovka. Okay, voláka kuráž sa nám zvýšila. Prachy zatiaľ žiadne. Uložíme si svoj profil. Okay, berem. Keby náhodou hra krešla. Áno, len 180 tisíc za prvý kšeft. Ale počkajte si na ďalšie. Tam to nebude také úplne easy. Čiže prvý šéf za nami. Stávajú nám ešte 4 podľa toho, čo som pozeral. Neviem konkrétne, že či 4. Len podľa toho, čo si pamätám. Čiže ukáž, čo máme za ďalší šéf. Území. Ale ne územie. Obchody. U Vipeta. To je hneď túto kúsok. Takže to ani striať nemusím. Tam zájdeme hneď. Wow, ale toto bude asi najťažšia štvrť, ktorú budeme robiť, čo? No, čo sa dá robiť? Čo sa dá robiť? Takže u Vipeta. Ahoj, chlape. U Vipetová herna. Mám uši, víš? Hodne toho slyším. No wow. This looks like it makes money. I bet I can help you make a fuckload more. How'd you like that? You wanna do business with me, man? I've been hearing about you. I could use the extra cash. Dachas need braces, wife needs Valium, and my girlfriend needs new teats. I'm afraid if you can help me solve one outstanding debt. Little fuckwad has been owing me some serious cash for way too long now. You up for doing a little collections as a show of good faith, yeah, Monsieur Tony? Dobre. Nájdi gamblera v jeho hotelu. OK, máme aj policajné auto, čiže... Rovno sa naplaší, chlapec. Keď len teraz zistiť, čím sa tu... opancierované, to je o mnoho lepšie. Čiže gimme, gimme. That's my. Mal by to byť to opancierované, čiže... Nice. Tamhle je. Blízke auto na spátek, co nej... Čože? No tak, chlape... Myslím si, že je po tvojom aute. Okej, okay, omráč ho. Ale no tak. Omráč ho nárazom do jeho boku. Okej. Okay. Do boku, Kristov, hoď ťa. Bože. Ale, chlap to prežil. Ja to nesmiem roztrieskať. Ah,
fuck with me, I don't fuck with you. Ale no tak. Chlape! Tak, fajn. Hey, take a fucking cab, man. Fajn, fajn, máme auto, máme auto, máme auto. Teraz vypadnúť. Vypadnúť, vypadnúť. Tak. Žiadne také. Fajn, máme. Máme to. Fajn. Toto bolo hrozné. Zase. Tieto prenasledovačky tak neznášam v tejto hre. Vystup z auta. Promusí s manažerem. No dobre, tak zase sa vidíme až u ňoho. Pravdepodobne. Takže židič, ja si zoberiem toto moje autíčko. Gimmy, gimmy, gimmy. Tak vypete. Kupujem si tvoj obchod. Snáď si s tým zmierený. I got your cash in my hand and his blood on my shoes. You ready to do some business now? Oh, merci, Monsieur Tony. You are a solid stand-up kind of guy. Nothing like that fat fuck Gaspar. I'll sell my operation to you. Then you can tell me how I fit into your big plans. Okay? Okay. No dobre, toľko máme reputačky. Ale taká slabúčka. No snaď... Snaď mi dajú... viacej... keď si to odkúpim. 2 milióny 700. OK. Vypetová herna. Tak. Och, joj, joj, och, ňoch, ňoch, ňoch. Ale dobre, bolo to len za 2 mega. Bolo to len za 2 mega zatiaľ, čiže potom budeme mať za 11 tú ďalšiu, tuším, čo som pozeral, preto som toľko šetril. Cooper Insula. A jedna bude dokonca za 17 mega. Čiže to bude sakriš drahé, jak prasa. A zatiaľ to sme vlastne naháňali, tuším, toho typečka. Aspoň sa mi tak zdá. Alebo nie, to je iné miesto, to je iné miesto vlastne. A idem správne, len... nechápem, prečo som to takto v začiatku nepochopil. Hej, páto, že to budem musieť obísť. Tadial to? Pravdepodobne asi tadial to, nie? Jo. Klub Peninsula. Gentleman's lounge. Aha. Pani ženuška to má na starosti. Dobre, ideme tam. Tu som jednu žensku balil. Tak by ste sa zaujímali. Vlastne to bolo už na jednom videu, čo? Sa mi zdá. A nebude túto vonku, to by bolo sprosté. Ona bude tuto. Jasné, jeden peťák tu je. A ona je tu, aha, dobre. Ja sa trošku nevyzdám. V živote som nepodrazil nikoho, kto si o to nežíkal, jasný? Jasne. I like this place. You got style, man. Maybe you want to attract a richer clientele here, though, huh? I think I can help you with that. How about you let me buy this place? You can run it, and I get a cut of the profits off the top. Okay, okay. Tremenda oferta. But I got problems. This dairy cop has been pushing me around for protection money. The fucker was just here. Take him out, and maybe we can do some business aquí. Ja, takto. Je, dobrá hudba, ale ja to musím vypnúť. Sorry. Ak nechcem copyright strajka. Oh, dej ten krám prič a chce, aby som niekoho zabil. Myši do...
Rýchlo. Ale rýchlo! No! Poď rýchlo, rýchlo. Tony. Tony. Tonik. Teraz to už musíme dať, prosím. No to chce zabáčať. No tak už zomri! Yes! Kámo, to bol nesmrteľný policajt zase. Sprosté misie toto. Nie sú sprosté, dobre. Understood, nie sú sprosté, ale proste... Bože. Je to, jak som mal dať? 1000 typkov s oným. So sprostými motorovkami. To sa nedá dať. Dá, teraz som to dal, ale... To je strašne ťažké, to. No, dobre, sme tu. A teraz idem odkúpiť ten obchod. Konečne. Mr. Montana. Áno. The only fuck. Áno. That dirty prick won't be around to hassle you no more, sweetheart. I do you a favor, you do me one, okay? How about you let me buy out this little venue? Yes, I like your style, Tony. Un hombre que no le tiene miedo a la policía. Now you pay my debts and the place is all yours. Fine. Fine. Drogy 23 gramov? A na čo sú mi drogy 23 gramov, mi vysvetli. No dobre, to je jedno. Aha, to len 7. Tak ten druhý obchod bude stáť 17. Rozumiem. 36. Tak dobre, prijímam. Of course. A viete čo? Ideme ešte na jeden. Kde to je konkrétne? Imperium, obchody, zlatníctví, Štejn. Čiže ideme na zlatníctvo. Dobre. Viem až tvé, že mi zase prehodili zbraň. A to je jedno už. Môžem si vlastne ju kúpiť... túto. Zbrane. A munícia. A prehodiť si zbrane. Toto vyhoď do keľu. Berem to tok. A ideme tam teda. Zlatníctvo. Stein Jewelers. Oh yeah. Takže mluviť? Tak co máš, prachy? You know, this is my favorite store in Miami. How about I pay you for it and keep you on as my manager? Good. Good for you, my boy. But you see, there'll be nothing left for you to buy if we don't put an end to the gang that keeps robbing our bank. We keep most of our jewelry stuck in the bank, you see, to save on insurance premiums. Actually, we don't pay no insurance at all, so you see, if it's stolen, we're done for. Yeah, takto.
You don't have to. I didn't mean to be impolite. Rozumiem. Dobre. Takže do bantičky. A obrániť ju samozrejme asi, aby ju nevykradli, logicky. Chlapici, mňa nedostanete. Ja ti neštartuj motor, chlape. Ratatatata. A hudba mi mohla predstáť trošku. Ale no tak. Ratatata. Ako za chvíľku končí séria, by som už povedal. Čiže akože to je na mieru, že môžem púšťať hudbu, ale... Oplatí sa to. Tak. O tak. Dobre, takže sme tady. Medzi tými šmejdami. Ktorí byli ku banku. Sú tu to hore skrytí. Hej, no tak. Hej, ja to kašlem, toto je ni možné. Poď sem. Oni ma zabijú. No tak ho zabij, posledný typek. Kurník, posledný typek a ty ho nevieš trafiť. Teraz ma môžete zabiť, policajti. Teraz ma môžete na kúďanko zabiť. No dobre, odkúpime si to tam koniec, rýchlo koniec. Hey, nothing to worry about anymore, man. I make sure we keep it all protected. I cannot thank you enough, Tony. Dobre. Fajn. Áno, safe. 10. To znamená, že ešte tu bude jedno? Alebo čo? Lebo ak hej, tak sa zblázním. A nemalo by tu byť už. Už prosím, nie. Mr. Montana. Jop, tak ešte bude. Musím si zarobiť 17. No dobré, máme páni. A pokiaľ sa vám video páčilo, tak sa bude dať určite like. Pokiaľ sa môj content páči, sa bude dať odber. Preto odberu zvonček, aby vám neušiel žiadne ďalšie video. Na zazdielanie vás pomôže. Takže sa majte. Adios amigos.